Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som chcel spraviť reklamu alebo recenziu nejakým e-shopom, kde predávajú konzolové hry, ako je PlayStation 3, PlayStation 2 a podobne. Odkazy, linky si nájdete pod videom, aj s kontaktnými údajmi alebo s kontaktným formulárom, aj keď ja z týchto videí nič nemám. A zadarmo mi nikto hru na PlayStation neposle nedá. Ja mám veľmi rád hry ako je Naruto, Naruto Ultimate Ninja Storm a Star Wars. Všetky e-shopy, čo sa týka odkazov, nájdete pod videom. Aj s kontaktnými údajmi alebo s kontaktnými formulármi. S kontaktnými údajmi ako je e-mail a telefón. Ako prvý e-shop je tu že Herný svet, kde predávajú herné konzoly, digitálne veci, PlayStation, Xbox, Nintendo, PC, deskové hry, hračky a figurky. Je tu aj bazár. Jedná sa o použitý kus Star Wars Klonové vojny, Hrdinovia republiky, najnovšia časť série Star Wars sa vracia z prvej a druhej sezóny animovaného seriálu Klonové vojny. Budete si môcť zahrať za Skywalkera, Obi-Wana Kenobiho, Mace Windu a Kita Fista, ako aj za Stormtrooperov. Jazyk hry anglicky, multiplayer áno, žáner akčné, motív Star Wars, záruka 2 roky, tak vám odporúčam. Aj keď zadarmo mi nikto takúto hru nedá, žiadny e-shop za reklamu. Ďalší kus hry od herného sveta, herný svet je Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 na PlayStation 4. Takéto hry mám veľmi rád. Veľmi sa mi páči Sasuke Uchiha a jeho meč, jeho katana. Aj za ňou rád hrávam. Výrobca je Bandai, žáner akčný, motív Naruto. Obal ARN, zmena systému vodcov, nabitá súpiska. Hra obsahuje najväčšiu zbierku hrdinov a antagonistov v histórii hier Naruto. Najaktuálnejší a najsilnejší protivníci ako Kaguya, Madara alebo Obito. Tiež vám veľa odporúčam. Na obale je vlastne Sasuke a Naruto. V Sennin móde a Sasuke so Sharinganom a Rinneganom. Veľmi dobrá hra. Ďalej je tu konzoliste, kde majú hru na PlayStation 3 Star Wars The Force Unleashed 2. Čo vám môžem tiež odporúčiť, tiež si nájdete pod videom. Žáner akčné podľa filmu, lokalizácia angličtina, počet hráčov single player, stav použité, licencia značka Star Wars, herná séria Star Wars, odporúčaný vek 15+. Vrelo vám tiež odporúčam. A ďalej je tu ďalšia hra od konzoliste, tiež PS4 Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. Tuto je takýto inakší obal. Sasuke je tu a nad ním je Obito v Sennin móde. Tu je Naruto a nad ním je Madara s Rinneganmi. Tuto v strede je Kaguya. Aj keď to malo byť troška opačné, Madara mal byť nad Sasukem a Obito nad Narutom, ale to je jedno. Je to veľmi dobrá hra, moja obľúbená. Zadarmo mi nikto také hry nedá. Neposle za video. Typ disturbiácie krabičová. Žáner akčná bojová. Počet hráčov offline multiplayer. Je tu aj video. Ak si kliknete na odkaz, môžete si pozrieť.
Tiež vám veľa odporúčam. Ďalej je tu konzoly a hry SK, kde majú hru na PlayStation 4 Star Wars The Force Unleashes, kde majú tiež takúto zaujímavú hru, kde tuto je Darth Vader. Tiež zaujímavá hra. Pokračovanie hry Star Wars The Force Unleashed vás zavedie medzi kľúčové udalosti Star Wars epizóda 3 a Star Wars epizóda 4-5. V novom diele hry odkryjete novú silu a schopnosti, novú zápletku a nakúknete do tajomstva samotného Darth Vadera a jeho tajomného učeníka. Spoznáte starých nových priateľov a mnoho ďalšieho. Tak vám veľa odporúčam tiež. Tie sú tu zaujímavé veci. Aj keď ja z týchto videí fakt nič nemám a zadarmo mi nikto hru dlho neposlal za video. Ale všetky odkazy nájdete pod videom. Vrátane kontaktných údajov. Ďalšia hra je tu od e-shopu CompiSK, váš IT partner. Dvajú Star Wars Jedi Fallen Order. To je tiež veľmi dobrá hra. Je tu fakt veľmi zaujímavé. Len skoro ja z týchto videí nič nemám a zadarmo mi nikto hru neposle nedá. Ďalej je tu Pro konzole CZ, kde majú tiež hru na PlayStation 4 Star Wars Battlefront 2 nové. Tiež tu majú Fallen Order, Vader Immortal a Star Wars nové, Lego Star Wars. Tak vám veľa odporúčam všetky e-shopy. Všetky odkazy nájdete pod videom. Tak vám odporúčam kliknúť na všetky odkazy. A poteším ma každý odber, like a komentár, keďže ja fakt nič nemám z týchto videí, ale to sa už opakujem. A hry mi nikto zadarmo nedá. Na konzolu, ako je PlayStation. Tak vám teda ďakujem a prajem vám všetko dobré. Pozrite si odkazy pod videom, stačí na ne kliknúť. A nech sa vám teda darí a prajem príjemné hranie, príjemnú zábavu a všetko dobré. Majte sa pekne, ahojte, čaute a držte sa.